Málo kto vie, ako by ste sa mali zachovať v takej situácii, keď na neho mierí niekto so zbraňou. Prinášam ti ďalšiu analýzu reálneho konfliktu z Latinskej Ameriky, ktorá mohla stáť chalana vo videu život. Pozrite si najprv video a potom si k tomu niečo viacej povieme. Así como le hiciste sentate ahí, sentate ahí. ¿Vos no fuiste qué? Sentate ahí, bigote. ¿Qué vas a hacer? Sentate ahí. ¿Vos qué vas a hacer? ¿Te gusta grabar a los guachos que están robando en la calle? ¿Vos no fuiste qué? Bueno, ¿qué vas a hacer? ¿Vas a arrancar? ¿Vas a arrancar? Arrancá, dale, arrancá. Ya está, que se tome el palo, ya está. ¿Qué ya está? ¿Te gusta grabar a los guachos en cara que están robando? ¿Te gusta grabar a los guachos? ¿Qué te cubrí? ¿Qué te cubrí? ¿Qué te cubrí? ¿Qué? Dale, tomate grabámelo, vení. Sí, Dale, toca. Dale. Si vos tú un gato, dale, toca. ¿Te gusta grabar a los guachos? V rámci mojej analýzy sa povenujem veľmi stručne tomu, ako obranca reagoval v tejto situácii. Kontextu sa venovať nebudem, keďže nemám o ňom informácie. Útočníkov bolo síce viacej, ale úlohu alfa samca prebral iba jeden, ten, čo bol najagresívnejší a v podstate ako keby vodca svorky. Ten do toho obrancu išiel, strkal ho, komunikoval veľmi agresívne, hrozil mu so zbraňou a takisto pri jeho hlave vystrelil. Všimli ste si, ako reagoval obranca? Čo presne robil? Zastavte si video a porozmýšľajte. Obranca celkovo zareagoval podľa môjho názoru dosť neadekvátne, kvôli tomu, že provokoval toho človeka, nemal ruky hore, otláčal útočníka, otláčal dokonca zbraň v takejto situácii a nevyužil možnosť na lepší únik. Áno, na videu sa snažil ísť preč, lenže keď aj útočník sa o kúsok od neho vzdialil, tak ak mal možnosť, mal čím skôr ísť preč. Z môjho pohľadu by som určite odporúčal v takejto situácii deeskalovať tú situáciu, ukľudniť to, rozprávať pomalšie, snažiť sa naozaj dať tomu útočníkovi, čo on chce, ruky mať úprimne hore, kvôli tomu, aby sme boli čo najbližšie pri zbrani, aby sme mali väčšiu šancu sa obrániť, ak by sa útočník rozhodol byť agresívnejší a nedaj Bože streliť, aby sme vedeli teda zareagovať. Takisto, ak bola možnosť, určite čím skôr z tej situácie ujsť, pokiaľ sme sami, nájsť nejaký kryt a potom určite volať políciu. Veľkým problémom bolo, že ten obranca v podstate neprijal ako keby úlohu toho, že je napadnutý a jeho ego ho stále hnalo, aby niečo robil. Pozor, nehovorím o roli obete. V tomto prípade nie. Skôr prijať to, že som napadnutý a snažím sa spraviť všetko preto, aby do toho fyzického konfliktu vôbec nedošlo. Takže nezabudnite, ak môžete, snažte sa fyzickému stretu v takejto situácii za každých okolností zabrániť, lebo ako môžeme na videu vidieť, bola to skôr hra ega a ukázania toho, kto je tu väčší pán.